Všade dobre, Doma naj? vydali sa v ankete. Odpoveď vždy bola áno, pritom na to všetci je p***te. Nebaví ma život v telke, únos, vražda, krádeže. Tak sa radšej zamyslíme, kým pôjdeme za mreže. Dnes nezomrieš, aj my máme čas, preto len krátky zabíjaj, potom ti bude naj. Dnes nezomrieš, tak sprav to ešte raz. Sme ako Abel A či Kain, je nám stále fajn. Otázky v anketách, či sa cítime šťastný. Odpoveď nepoprieš, pritom si iba prázdny rám. No sám to nevzdám. Dnes nezomrieš, aj my máme čas, preto len krátky zabíjaj, potom ti bude naj. Dnes nezomrieš, tak sprav to ešte raz. Sme ako Abel a či Kain, je nám stále fajn. Raz a navždy otvor oči do Korán, potom zistíš, čo znamená slovo pokora. Dnes nezomrieš, aj my máme čas, preto len krátky zabíjaj, potom ti bude naj. Dnes nezomrieš, tak sprav to ešte raz. Sme ako Abel a či Kain.